Takže normálně papáš. A znaky podvýživy jsou v tvojich výsledkoch len omylom? Ako dlouho si hrála tenis? Od 4 rokov do 13. A prestala si prečo? No, tak najprv ma trénoval ocino a potom mi začal platiť trénera a neskôr, keď ochorel. Tak ťa tenis prestal baviť? Pomáhala som mame s ocinom. No a v škole ti to ide ako? Dobre, učím sa, aby mal ocino aspoň z niečoho radosť. Mm-hmm, takže veľa sa učíš, zabudáš jesť. Ale mami na ti varí? Jasné. Každý deň. Pardon, prepáčte. Ako pán kolega, všetko v cechu, ide to? Zvládnete to bezo mňa? Môže, toto je zverinec. Áno, Mišiak, zvládám to, keby nie, je tu pán Srnčík. Áno, tak Branislav, to je môj žiak. Ja som ho veľa naučil, motivoval som ho. Áno, doktor Mišiak, ale máme tu pacientku. Áno, Bleskem. Podvýživa, dobre. Bleskem, Bleskem, to je môj výraz. Áno, to som ho ja naučil, to je moja značka. Si nenahraditeľný, ale máme tu robotu. Prepáčte, nech sa páči, nevšímajte si ma. Dobre, takže veľa sa učíš, pomáhaš doma, normálne ješ. Menzes máš? Ešte si ho nedostala? Dostalo. Už od 12 ho mám. No, potom mi prestal. Chcela to. Povedz nám pravdu. Normálne ješ, ale potom vracieš. Je to tak? Vyzerá to na bulimiu. Vieš, čo to je? No tak jem. A potom vraciam. Vy ste si to na rozdiel od mami všimli. To nie je možné. Tak vlastná matka si nevšimne, že jej dcera stále vracia. To moja Inge našu myšičku nespustí z očí. Ja som mi tiež najlepší otec na svete. Ozaj. A váš otec si nič nevšimol? Môj otec má celkom iné starosti ako mňa. Ano, a aké, slečna? Čaká na transplantáciu pľúc. A často. Často plače. Ja mu pridávať nechcem. Ale mama, o jej pozornosť stojíš, nie? Chceš, aby si uvedomila, že nielen otec, ale aj ty si dôležitá. Otec by nemal nariekať, mal by vychovávať... Vyšak, držte hubu a choďte už na tú dovolenku. Bleskem! Idem. Pardon. Viem byť tvrdý. Dobre, doplníme ti vyšetrenia, nastavíme liečbu a porozprávame sa s tvojimi rodičmi. Nie. S otcom nie, prosím. Nie, Zlato. To, že tvoje ocko čaká na transplantáciu plúc, ešte neznamená, že o svojej dcere nemá nič vedieť. Nielen on. Ty si dôležitá. Takže.